Zamyslenie 77. Píše sa rok 1948. Máme elektrónkové PC, nie PC, ale elektrónkové sálové počítače. A nejakých pánov ako Bardeen, Brittain, Shockley napadlo, že vyrobia tranzistor. Takže vyrobili tranzistor a to chudáci netušili, do akej šlamastiky nás to dostanú. V roku 1948 máme nedostatok elektriny pre elektrónkové počítače. Prichádza rok 1970-75, máme elektrónkové televízory ako nástroje propagandy. Tí, ktorí ste žili v tých rokoch, viete, o čom hovorím. A teraz píše sa rok 2025. Firma Google buduje v Amerike jadrovú elektráreň, lebo nemá dostatok elektriny pre svoje artificial intelligence čipy, ktorých inteligencia je tak na úrovni mentálne postihnutého decka, niekde medzi 45 a 66 IQ. A vidíte, znova máme ten istý problém, jak s elektrónkovými počítačmi. Zase máme nedostatok elektriny. Nikde sme sa od roku 1948 neposunuli v ekológii. No a máme rok 2025, máme 8192 krát neviem koľko, 4096 resolution OLED televízory. Nič mi nejde oproti tým elektrónkovým televízorom z roku 1970. Znova, hej, slovenský rozhlas alebo televízia v nich šíri svoju propagandu na úrovni úplne mentálnej žumpy. Darmo, že ho máte 8K, hej. Akože tá istá mentálna žumpa a ideológia ako v roku 1965, 68, 70. Nič sa nezmenilo. Stále je TV, televízor ako žumpa a nástroj propagandy. No tak na čo toľko televízorov 8K na svete, keď nikde nás neposúvajú? Ako v rámci nejakej inteligencie, hej, človeka, aby stupeň inteligencie napríklad priemerne v USA alebo v Európe porastol aspoň 2-3 body ročne. Naše deti tiež 4K, 8K iPhony alebo neviem čo, ale mentálna žumpa. Vedomosti žiadne.